Takže Marek Rojko, reprezentačný tréner našich žien. Marek, tak v prvom rade sa ťa opýtam, čo ťa zavedlo na Slovensko do Bratislavy? Tak v podstate po kvalifikácii na majstrovstvá sveta v Bulharsku sme riešili termín reprezentačnej rady ženskej, v podstate v tejto sezóne prvej, ktorá sa týkala aj mňa. Tak hľadali sme termín a jediný voľný termín bol tento víkend, pretože v Nemecku je finále nemeckého pohára, v ktorom my nehráme a tým pádom vznikla možnosť prísť do Bratislavy na tie 2-3 dní vlastne teraz, takže už asi pred mesiacom sme zafixovali tento termín a dnes vlastne bola reprezentačná rada, ktorá skončila asi pred hodinou. Uh-huh. Kvalifikácia na poposledu na mesiaca Európy, čo bude náš hlavný cieľ v tomto roku, sa už blíži, bude to v podstate o nejaké 2,5 mesiaca. Takže už máš v merku súperov našich kvalifikácií? V podstate prvý mesiac po kvalifikácii boli skôr analýzy a nejaké také závery z toho, čo sa udialo na kvalifikácii plus ten prvý zraz. No a v podstate odtedy, v zásade už od zimy, som pozeral aj súperov. V Rumunke hrali kvalifikáciu na svet, takisto tak som sledoval trošku niektoré veci. To znamená, aj dnes sme na reprezentačnej rade riešili moju predstavu o širšej nominácii v prvom rade, pretože niektoré hráčky sa nám vyzdravejú do aprílového, majového termínu a pevne verím, že sa nikto už ďalšie nezraní. Takže je kľudne možné, že nejaké zmeny v nominácii nastanú. Je to strašne skoro teraz úplne presne povedať. Posledné na tom je, že okrem nemeckej ligy všetky v zásade skončia v závere apríla. To znamená, chceli by sme koncom apríla začať prípravu na kvalifikáciu a jednoducho zapracovať hráčky, ktoré skončia. Postupne budú prichádzať tie, ktoré budú kľúčové, ale nejaké plány na to máme. V podstate 2 mesiace som teraz riešil spolu so športovým riaditeľom prípravné zápasy pred tou kvalifikáciou. Tak mali sme v prvom kole ponuku z Holandska, riešili sme ju, nakoniec sme sa paradoxne včera predčerom dohodli s Polskom, čo si myslím, že je obrovská vec a len to potvrdzuje to, čo som hovoril v zime, že je teraz o nás v zásade záujem a neberú nás len tak. Takže že sme aj pre Polsko, iba pre Holandsko, s ktorým to bolo skôr termínová kolízia ako neochota hrať, že to je zaujímavé. No a riešime potom ešte so Slovinskom tú záverečnú prípravu. No a čo sa týka nejakých takých vízií o súperoch, tak Rakúšanky sme hrali o posledná sveta minulý rok. To byť veľmi obozretný, dneska sa tá Európa vyrovnáva, aj keď si myslím, že špeciálne táto sezóna, kde hrá už viacero Sloveniek vonku a jednoducho tá kvalita je vyššia, by sme mali tú robu potvrdiť v obidvoch zápasoch, či už je to v Rakúsku alebo v Rumunsku. Netreba zabúdať, že je tam slovenská trenérka zatiaľ, aspoň myslím, že teda zatiaľ je. Netreba zabúdať, že ženský volejbal má svoje špecifika, ale jednoducho je našou povinnosťou sa na tie zápasy dať tak, aby sme ich porazili. Navyše nám v tomto môže paradoxne pomôcť ten vybojovaný zápas v Poprade 3-2 z 0-2, pretože hráčky mali byť koncentrovanejšie, obozretnejšie, na to by nepripustili opäť takú vec. Keď porovnáme kádry obidvoch družstiev, tak nemôžeme hovoriť o ničom inom ako potvrdenie roli favorita. Uh-huh. Sa týka Rumuniek, sú z toho prvého koša jedným z dvoch najpriateľnejších súperov. Na druhej strane netreba zabúdať, Rumunsko má dva kluby z Champions League, Rumunsko má viacero hráčok staršej generácie v silných európskych kluboch. Je sporné, akú zostavu zložia na majovú kvalifikáciu, ale keďže sa rozhodli aj doma organizovať ten druhý turnaj, robia všetko preto, aby postúpili. Vymenili trénera v zime, už na kvalifikáciu sa sveta bol argentínsky tréner Guillermo Hernández, ten trénoval minulý rok paradoxne v Nemecku, v Lisburgu, teraz je v Kenici. Poznám ho, určite sa zmenila klíma, pretože to Argentinec, jeho Američan, jednoducho má iný štýl. Na druhej strane máme dve výhody, v Rumunsku nám hrala Valachová minulý rok, tento rok hra Kijaková, to znamená, budeme mať informácie o tom, ako sa zhruba vyvíja tá nominácia Rumuniek. Ale myslím, že s Rumunkami, pokiaľ chceme postupiť na majstrovstvá Európy, jednoducho musíme bojovať o víťazstvo v obidvoch zápasoch. A záver je postup na majstrovstvá Európy, to znamená, či to bude s jednou prehrou, s dvomi alebo bez prehry, ja dneska úplne neriešim, pretože to sa vyvinie, ale maximálne s jednou prehrou sa dá asi postúpiť, aj keď je pravda, že to počítanie dneska 3-2-1 umožní rôzne varianty. Ešte príliš skoro na to sa tým takto zaoberať, skôr mapujem situáciu zatiaľ našich dievčat, našich hráčov, lebo to je podstatnejšie. A Rumunky budeme sledovať hlavne pred nejakých tie 3-4 týždne pred tým prvým turnajom. Keďže mám svoje kontakty aj náš scout v Turecku, oni hrali turnaj v Turecku, Rumunky, takže budem chcieť, aby sme dostali aktuálne videá z toho času. Takže toto Rumunsko. A 4. supera nepoznáme zatiaľ, tam je prvé kolo začiatku mája. A myslím, že tam ide druhý zo skupiny, kde je Černá Hora, Bosna, Hercegovina a neviem ešte kto.
Takže z tohto pohľadu musíme počkať ešte na toho štvrtého, ale výkonnostne si myslím, že družstvo na poslednom z Európy má. Pokiaľ zotrváme v tom koncepte, čo sme mali v zime a budeme mať dlhšiu prípravu, čo budeme mať reálne, tak verím tomu, že toto družstvo môže postúpiť a jednak si zaslúži postúpiť táto generácia a v zásade sa len na to leto ja tešiť. Môžem tešiť, takže tak. Čo sa týka nominácie, je to ešte samozrejme skoro, ale určite to máš ako tak v oku. Oproti tomu Bulharsku môžeme očakávať nejaké zmeny? Treba si uvedomiť, že v zimnom termíne sme nemali Jarupencovú pre zranenie, ktorá hrá napriek neúplne ideálnemu zdravotnému stavu vážne fázy buď nemeckej ligy alebo európskeho pohára. Dokonca smerujú možno aj do finále, aj keď to bude ešte dlho. Veľmi ťažké teda, myslím, že zajtra odletu. Je otvorená téma Solar Suárez, pretože ja by som bol rád, aby v družstve bola, pokiaľ je zdravotný stav a výkonnosť to umožňuje nominovať, by som bol rád, pretože je tu jednoducho kapitánka posledných rokov a zohrá dôležitú rolu možno v niektorých veciach tomu zdravému jadru prosím, mal by pomôcť. A zranená bola Maťa Viestová, ktorá teraz je prvá nahrávačka v Wiesbadene a sú prvý v lige, takže predpokladám, že do play-off pôjdu z prvého, mali sme z druhého miesta, skôr vyzerali z prvého. S Maťou som v kontakte, hrali sme s nimi dvakrát a chce reprezentovať, takže to je tretia. A potom sú už všetko situačné veci, ako sa vyvinie záver play-offu, či už výkonnostne alebo zraneniami. Ja by som rád zavolal na ten úvod zase 16 hráčok a uvidíme do tej 16, kto bude nakoniec nominovaný. Ale radšej budem vyberať z viacerých, ako keby som mal mať veľa obmedzení. Takže síce je to nepríjemné, na niektorej strane musíme dať nejakú prednosť niekomu, ale v tomto som nastavil v zime pravidlo, že to bude čo najobjektívne, čo sa týka porovnania kvality. Aj v súťaži, ktoré hrávajú, ako majú výkonnosť dlhodobú a aké majú históriu reprezentácií, históriu, myslím, tým skúsenosti, nie ani to, že by sme spomínali, ako bola, keď hrali dobre. A téma je otvorená Ivana Bramborová, ktorá hrá v Piacenze. A je otvorená Martina Noseková opäť, ktorá hrá veľmi dobre posledné 3-4 mesiace v Šaleru a v Belgicku. A takže chcel by som mať 2-3 z tej najstaršej generácie. To podstatné jadro je tých kľúčových hráčov, ktoré tam sú v poslednom období a určite v príprave sa objavia aj nejaké nové mená v tej širšej, ale smerom k tej ušej ešte neviem v tejto chvíli.